Maxínka, aj moja. Čau, ty si mi strašne chýbala, poď k ocovi. A ja som ti chýbala. Áno, obe ste mi strašne chýbala. Bože, aká je ťažká. Ona je normálne, že väčšia, ako bola predtým. Bože môj, au, to moja, ako krásne vonia. Ak som zabudla, krásne vonia. Inak neviem, či sa nepokakala. Aha, no, počkaj, pozrieme sa. Čau, Segra. Ako sa máš? To je dobré, že Beatka je na služobke, aspoň sa vám môžem venovať. Aha. Celý čas. A kto je Beatka? To je nejaké dievča mesiaca? A to už skončil s dievčatami, že? Áno. Skončil som s dievčatami. Už riešim iba zrelé ženy, pretože ja som zrelý muž a chcem zrelý vzťah. Rok si počuješ? Tatinko dozrel? To je neuveriteľné, skôr ako ty. Dnes mi nikto nepokazí náladu, pretože ja tu mám ženu môjho života, moju Roxinku. Môžem si ju chytiť? Nie, Maxik. Najprv si ju povodňujem trošku. Ahoj, moja žlata. Ak sa vám toto video páčilo, odoberajte tu. Ak chcete ešte viac videí vidieť, kliknite tu.